Správy televízie Severka. Vo štvrtok v Žiline zasadalo mimoriadne zastupiteľstvo. Zaoberalo sa situáciou po požiari bytovky na Bratislavskej ulici, po ktorej jej obyvatelia ostali v telocvični blízkej základnej školy. Mesto tvrdí, že v bytovke bývali nelegálne, no právnik z úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity si myslí, že aj napriek obrovskému dlhu mesto nemalo právo meniť a následne nepredlžovať zmluvy pôvodne uzavreté na dobu neurčitú. Tí, ktorí majú nájomné zmluvy na dobu neurčitú de jure, majú stále platné zmluvy a mali nárok v prípade, keď boli označení ako neplatiči, aby dostali náhradné bývanie. Ak máte nejaké výhrady k našemu nezákonnému postupu, tak postupujte zákonne a zákonným spôsobom nám oznámte, kde sme nezákonne postupovali. Ľudia z úradu povedali aj niekoľko svojich predstav na riešenie situácie, ktoré Chomu nenechali chladným. Ja by som bol rád, aby v skutku sme to naozaj urobili tak, aby to bolo čo najväčší prospech práve pre túto skupinu ľudí, aby sa ľudia presťahovali čo najrýchlejšie, aby sa provizorne opravila strecha, našli sa peniaze a potom sa to nejak z jara opravovalo. Ja povedal si, že treba len vyčerpať vodu. To nie je voda. Tam sú fekálie, plná pivnica fekálie. Neviem, či tam boli pozrieť dolu v tej pivnici, ale tam nechceli vkročiť ani požiarníci, vážení páni, lebo sa boja o svoje vlastné zdravie. Ani statik tam nechcel vkročiť. Doporučujeme mestu Žilina vyhľadať vhodný pozemok, začať stavať. Mesto nakoniec zaobstará 20 obytných kontajnerov pre ľudí, ktorí by mali telocvičňu čo najskôr opustiť. Pomoc ale nebude pre všetkých. Podmienkou pridelenia dočasného ubytovania bude súhlas s podmienkami mesta, čím sa myslí napríklad splácanie dlhu, využitie inštitútu osobitného príjemcu, úhrada nájomného vopred. Okrem toho poslanci vyčlenili 150 000 eur na riešenie situácie. Tieto peniaze by si mesto malo následne žiadať naspäť zo štátneho rozpočtu. Ak by chceli bytovku opravovať, boli by potrebné ďalšie peniaze. Čo sa týka výmeny strechy, tak tam je suma zhruba podľa odhadov do 150 000 eur. Čo sa týka dažďovej a splaškovej kanalizácie, je komplexná rekonštrukcia zhruba do 50 000 eur. A sanáciu základov odhadujú sa takisto rádovo v desiatkách tisíc eur. Mesto si spočítalo, koľko mu títo ľudia dlžia a narátalo až vyše 500 000 eur. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.